Myslíš si, že každá rovnica má len jedno riešenie? Omyl. Ukážme si, ako to je na príkladoch. Ak mám takýto príklad, tak x si prevediem na druhú stranu, čísla si dám k sebe a dostávam x minus x je 0x a 2 minus 1 je 1. Z toho vyplýva, že 0 sa nerovná 1 a teda rovnica nemá žiadne riešenie. Ďalším prípadom je, že rovnica môže mať nekonečne veľa riešení. Ak si upravím ľavú a pravú stranu, tak dostávam 2x plus 2 rovná sa 2x plus 2. Teda strany sú rovnaké a ak si to upravím, čítam od seba neznáme, čiže x a čísla, tak dostanem, že 0x rovná sa 0. Teda 0 rovná sa 0 a vtedy to znamená, že rovnica má nekonečne veľa riešení a za x môžem dosadiť ľubovoľné číslo. Tretia možnosť, ktorá pri rovniciach môže nastať, je to, že rovnica bude mať práve jedno riešenie a upravíme si následne rovničku, ktorú tu máme. 3x minus 2x rovná sa 1 plus 5, teda x sa rovná 6 a máme len jedno jediné riešenie.